Nachádzame sa v stredisku Jasná, ktoré je považované za jedno z najlepších na Slovensku a dnes vám s radosťou predstavím exkluzívne na predaj tento šalet. Trojpodlažný šalet disponuje užitkovou plochou 351 m2, poskytuje 4 spálne, 2 obývacie miestnosti prepojené s kuchynskou časťou. Samozrejmosťou je spa priestor a jacuzzi na terase.